Tradične pre Žarnovicu deň pred Popolcovou stredou oddelenie kultúry pripravilo nielen pre deti fašiankový sprievod mestom v maskách. Sprievodný program nás zabezpečila vlastne spolupráci miestna organizácia Matice Slovenské, pod ktorou pracujú spevacká skupina Prameň. Vďaka nim bol tento sprievodný program, ale aj sprievod oveľa bohatší. Veľmi dôležitou zložkou boli aj Centrum voľného času so svojou detským folklórnym súborom Prvosienka. Organizátori tento rok zvolili kratšiu trasu mestom. Od kultúrneho domu, cez park na námestí, popred prvý a druhý stupeň základnej školy a späť do kultúrneho domu. Počas sprievodu, okrem vystúpení Prvosienky a Prameňa, sprievod počastoval, dokonca mnohokrát doslova vyťahoval okolo idúcich z obchodov a prevádzok do tanca. A mnohokrát sa im za to dostalo aj pohostenia. Čo si za maska? To sa musíte opýtať mojich detičiek, ktoré masku pripravovali. Takže asi vyzerá to nejakého kocúra? Povedzme, že kocúr. Takže ste sa nepripravoval sám, ale aj s celou rodinou? Samozrejme, tak mal som o toto postarané, chvála Bohu. A chodíš pravidelne na tento sprievod? Som tu prvýkrát, minulý rok bol myslím iba karneval, že nebol sprievod, tak prvýkrát. Takže preto bez masky? Áno, preto, ale do budúcna sa poučím. A už aj si premýšľala nad tým, že čo by si chcela byť, keď tu vidíš všelijaké inšpirácie? No tak všelijaké inšpirácie, ale viem najmä, že sa nemusím obávať, že čokoľvek môžem vytiahnuť zo šatníka. Po príchode do kultúrneho domu na prítomných čakali šišky, pagáče, čaj alebo káva a samozrejme program pre najmenších so Šašom Cyrilom a Maximiliánom. Veľa zabavila dneska, najedla, napila. Áno. Čo ťa bavilo najviac? Najviac ma bavilo, ako tí šašovia tam boli. A si si s nimi zatancovala? Áno. A zabávaš sa dneska? Áno. Čo sa ti najviac páčilo? Mne sa najviac páčilo tá výzdoba. Tam mi páčilo, že sa ti to stúkala tam. Zásadne, mne sa to páčilo. Šašovia sa ti páčili? Aha, že ich tam stochovate tam. A nezabávali sa len deti, ale aj dospelí. S Prameňom a Ozembuchom si dokonca zaspievala aj primátorka. Ale tá tu bola kvôli inej dôležitejšej veci. Počas večera sa vyhlasovali výsledky fotografickej súťaže Zima v Žarnovici. Bola to vlastne vyhodnotenie fotografickej súťaže o najkrajšiu fotografiu s témou Zima v Žarnovici, do ktorej sa zapojilo niekoľko fotografií a vlastne sme to tak spojili, aby si to užili aj tí oceňujúci za vlastne publika. Bola tam oceňovaná cena viceprimátorky, cena za najkrajšiu amatérskú fotografiu a umeleckú. V internetovom hlasovaní sa najviac ľuďom páčila v amatérskej kategórii fotografia Karola Zvolského mladšieho s názvom Novoročný ohňostroj. V kategórii umelecká fotografia si cenu odniesla Klaudia Kepičová za fotografiu Vločky a cenu primátorky dostala Natália Jakubcová za fotku pod názvom Západ slnka. Keďže sa začína pôstne obdobie, mohlo by sa zdať, že akciám na najbližší mesiac odzvonilo. No oddelenie kultúry má už pripravené aj na toto obdobie hneď niekoľko akcií. 8. marca besedu so spisovateľom pre žiakov základných škôl, 11. 3. dámsku jazdu a 22. 3. koncert skupiny Fragile.